Aj napriek časovo náročnej práci, cestovaniu či nedostatku času sa rozhodol pre obrovskú výzvu. Obchodný riaditeľ mediálneho domu Košice dnes sa pred vyše 6 týždňami zveril do rúk odborníkov spoločnosti Happy Apple a začal so zdravým životným štýlom. Hneď po prvom mesiaci bol Marko Dudič ľahší o 8 kg a dnes sa už nachádza v polovici programu. Pevná vôľa pri tomto, v tomto prípade je veľmi dôležitá. Hej. To určité nejaké obdobie, tak ako povedala pani Koporcová, 30 dní je veľmi dôležitých, lebo to sa vtedy robí nejaký ten reštart organizmu. Hej. Keď ja si vezmem, že ja už som 60 dní v tomto programe a za tých 60 dní niekedy sa stane, že neviete odolať niektorým veciam, pokiaľ sú v medziach takej nejakej tolerancie. Hej. Musím povedať, že som nemohol vydržať a musel som si dať steak, tak som si ho dal. Zmeny nevidím len ja, ale aj moje okolie, moji kamaráti, moja rodina, hej, takže tam skutočne je to pozitívna zmena. Cítim sa aj ja lepšie, hej, ako možno na porovnanie niektoré veci, ktoré predtým nerobilo mi nejaké veľké ťažkosti, ale som si všimol, že dajme tomu nejaká dýchavičnosť, alebo ja neviem, nejaká únava prílišná, alebo ja neviem, že mi bolo ťažko po nejakom jedle, hej. Tieto veci tak nejako prirodzeným spôsobom zmenou stravy vymizli a ja to beriem ako veľmi pozitívnu vec. Celé to začalo odberom krvi, po ktorom bol vytvorený individuálny stravovací plán Metabolic Balance. Hneď potom nasledovali pravidelné návštevy reštaurácie Happy Apple, kde mu podľa plánu vždy pripravili to potrebné, no a k tomu všetkému sa pridali ešte tréningy či rôzne športové aktivity. Zo strany trénerov či výživových poradcov bol neustále pod drobnohľadom a preto ho neobyšla ani ďalšia kontrola. S pánom Dudičom sme vlastne teraz sa stretli opäť po 4 týždňoch a zistili sme, že opäť dosť zredukoval. Je to dokopy od začiatku už niečo cez 9-10 kg, takže určite je tam nejaká tá spokojnosť aj z jeho strany. A veľmi dôležité je to, že zišiel nám dosť aj z obvodov a ako mi povedal, tak sa mu určite zlepšil a má viac energie a zlepšil sa mu aj spánok, takže je to super. A vlastne v tejto prísnej fáze pokračujeme ďalej, lebo ešte sme nedosiahli ten náš požadovaný cieľ. Ja si myslím, že pán Dudič je veľmi poctivý, takže som veľmi rada, že dodržiava poctivo 8 pravidel Metabolic Balance. Som veľmi rada, že sa stravuje v reštaurácii Happy, kde je vlastne pripravená strava presne podľa jeho jedálnička vygenerovaného plánu. A že začal aj trénovať s trénerom, takže to je taký veľký bonus. Náš obchodný riaditeľ schudol za 60 dní presne 10 kg a z pásu mu ubudlo neuveriteľných 12 cm, kvôli čomu si už musel dokonca vymeniť šatník a zúžiť niekoľko oblekov o 2 konfekčné veľkosti. Okrem toho má vďaka Happy Apple kvalitnejší život, je plný energie a podáva lepšie výkony. Už mu len držať palce, aby sa mu takto darilo aj naďalej.